Fazula, poďte okamžite sem, som na... No, stojí pri zahájovňou. Prosím, okamžite. Díky. Konečne ste tu. Agent Fazula, špeciálna poživateľská jednotka. Naopak. Čo sa deje? Dobre, že ste tu. Pomaly. Áno. Zrazu. Tu som zametal. Nie, veď to je... Zrazu. Viete, čo to je? Videli ste tu? Vesmírna loď. To sú oni. Nie, čo oni... Čo ste videli? Hovorte. Prišiel som tu. Áno. Teda zametal som asi tu. Áno. A zrazu som sa pozrel tam. A boli tam dvaja. Takí... Jeden malý, jeden vysoký. Čo je to? Co tu robíš? Jeho čato! Kde je tá špeciálna jednotka? Nech v tomto momente príde. To mi ešte len chýbalo. No, pohnite si. No, konečne ste tu. Dajte to sem. Drž to. Áno, toto. Poďme. Áno. Dobre. Satelit. Dobre, sme pripravení. Výborne. Teraz potrebujeme dostať toho blbého vonka. Stále sa mi pletie do príkladov. Ma to začína fakt štvať. Zavolám ešte technickú jednotku 2. Nech sa tu zbalia. Haló, súradnice 148529. Prídete toto zbaliť, dobre? Všetko zajestíte a dajte to do trezoru. Dovi. Hej ty, poď si pomôcť. Vlas. Bol to muž. Mal 180 cm. Asi 60 až 70 kg. Vlas mu vypadol tak pred 7-8 hodinami. Pochádzal z galaxie Alfa 4. Chcú nás zničiť. Monk! Čo tu robíš?
Pravil som ti, nemiešaj sa mi do prípadu. To je môj prípad, ty sa do ňoho nemiešaj. Teba nezavolali, aby si vyriešil maťarskú sféru. Okamžite odíď. Ja som ten prípad začal riešiť sám. Nikdy mňa zavolal farmár, aby som zaistil mimozemšťanov. A ty sa mi do toho nebudeš pliesť. Nezískaš slávu. Našiel si už nejaký dôkaz? Ja už dôkaz mám. No to chcem vidieť. No tebe ho neukážem. Tebe neverím. Tak ja to tu nájdem. Čo? Čo by si chcel nájsť? Ten dôkaz. No už ho nenájdeš, mám ho ja. Myslím, že ten tvoj dôkaz je dobre na prd. Určite. Hej! Ukazuje to. Hej! Stojte! To ne! Stojte! Už idú! Už sú tu! Koľko stojí jeden kúsok?